to ty? A co ja? Ja chci Eličku za ženu. Ze mě nic tak nemusí. Ale to se jde polezu. Tam princesu. Já jsem malé. Ale šiku mě. Dobré jutro, pane otče. Dobré ráno, Eliško. Ježí, bába, dobré jutro. Není babka. Vy sami, alebo pojď. A proč ne? No. Není babka. O našom mlejně se široko daleko vypráví, že prej tu straší. Už ani nevím, kdy tu kdo zhostal až do rána. Bude moja Elka. A já tu zhostal. A není hodný, chvalý, hele. Hele, bajka, pojď. Budeme chytit bajku. Můžu? Taky také speciality. Není jen tak páčit bajku. A my dva se liškou už na všechno nestačíme, víš, Holka? A co, že jsi se tak najednou rozhodl? Ještě raz dáme. To kvůli. A počkejte. Vašemu rybníku. On se mi líbí. Já jsem malej, ale šikovný. Klan. Ne, never nature. Jaké tu to teplé? A veterán. Je tu vodník! Jej, treba ich tam, čer. Ty vedeli, čo majú robiť. A ťa práve pozostáška, opatrné, nepadni mi tam. Ne, ne, tam, nepadni, ako sa kolo dokola. Dobre. Ako sa kolo dokola. Ještě ne, ale prolezu si křížem krážem, dokud ji nenajdu. Je ešte tabak? Ešte. Na toho Janíčka si šetrie, víš?
že? Ešte tu mám, ale víš to... To máš žiadne cigarety, to tež nemôžeš fajčiť. A teď to znamená kolón dokola, Jani, prosím ťa, chod kolón dokola. Jani, chod, prosím ťa, kolón dokola. Som ťa upozorňoval. Ide Janičko? Janko, ide Janko? A Janko, kde je teda? Nestačíme, víš, holka. A co, že jsi se tak najednou rozhodl? To kvůli vašemu rybníku. Moc se mi líbí. Jdem našťouchat tabak. Takýchto vodníkov tu držíš? Erwin, poď si to zobrať. Janka, počkaj. Hurá. To je moja fajka. Devečky nefajča. Také fajky, daj sa. Ja som že devečka. Peter, to už fajčí štvrtú fajku, to si ja momente bolí. Ja zapalujem štvrtú, fuj. Tam padneš do toho mlyna pri tých fajkách. Miška, ukážte sa štentikovať s vodničkom. Môžem ísť tebu? Opravdu krásne. Počkaj, ja tam idem ako do strany. Jako princezna. Super. Máte za čo? A na budúce? Poď sa pozrieť na malý aj s mlynárom, mamička. Mne sa zdá. Nalovili sa ryby. Co chceš? Ale ten vodník by sa lepšie vymýňal tam pod tým kolesom blízky. Emi! To je blízke koleso. Aj mlinár je tam. Mlinár, aj o mne hovor! Je to dobrý, je to malé, ale štrané. Odpust mi, svatý Ján, že tvoj krásu nehledám. Na jinou myslím večer před spaním. Odpust mi, svatý Ján, že tvoj krásu nehledám. A vodník má správnu kráľa. Dobrý vodník. Dáme príde,
jenom já nemám štěstí za tlumí. Rozsypal nad náma celou fůru s hvězdama, jenom já nemám štěstí za tlumí. Dočuji, sekreta. Do žáby? Takový se musí pohybit a kouzlo je pryč. Do žáby ne. Tak do čeho? Lúďe sa na princezná! Vody máme málo, bude zlírok. Zlírok bude. Jednu veľkú nechám do rezervy, keby ste chceli. Potrebujeme. Lúďe sa na princezná, to už tu podrastie a dobrá bude. Nože, ešte ti dáme 3 roky. Takú košičku by si zemral, že vody? No, taká ničička. Hrnčeky máme. Ešte máme veľa prázdnych hrnčekov, veľa. Funkčné je to koleso? Trošku, keď sa ono uprem. Jaj. No musí silný prúd. Vody je málo, vody. Neprší. Tak ale posledne, keď pršalo, to tyklo celou ulicou. Áno, to bolo moc. No, to bolo moc. Tak, my sme utekali teď. No. A ako ja to vidím? A ja to vidím. Žaška opatrná, ne? A ja utávam ísť. Utávam, ne? Potom, napíram. Môžete ísť vydať rybičky? No, poď, ideme. Áno, dochytí dve rybičky. Získava odmenu. Lebo vám nedám cukríky. Lebo vám nedám cukríky. Až dve musíte. Jedenia. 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 Ja som videla, tak jo. Pozor, ako nespadne. Čiže to je spadne? Vtedy si radšej na karu se sedí. Vodí! Čerta, posypaj mu poď, ja ti dám poťahu, poď, pozri. Celkové, že je 11. Dobrý. Ale pán Minár,
No vidíte, a já tu zostal. A nejen do rána.